Ako chlapec som mal na všetko záujem. Chcel som malovať, chcel som vyrezávať. Proste na tvorbu. No. V tej rodnej Terchovej, v každej chalupe sa niečo robilo. A u nás sa hralo a spievalo. Veď už tí chodníčky zarasli smrečkami. Kadeľ som chodil s milou s ovečkami. Otec a traja bratia Meškovci pred 60 rokmi založili terchovskú muziku a William bol v nej už ako 12-ročný primášom. Postupne majstrovsky zvládol hru na všetky nástroje a svoj talent uplatnil aj vo filme, kde nahral hudobný multiplayback. Som primáš terchovskej muziky, potom prvý hlas, druhý hlas, kontru, basu, heligomku, klávesovú harmoniku, fujaru, pišťalku, šesťdierkovú, koncovú pišťalku, drumblu. Heleho tancuj, leho hiskaj, heleho dievša, nožky stiskaj. Ten nástroj nemôže byť v púzdre, ani husle, ani harmonika. Všetci harmonikári by to mali mať takto položené. Keď príde, sadne si. Vilo Meško je verný nielen svojmu rodisku, ale aj rodákovi Jurovi Jánošíkovi, ktorého pripomína ľuďom na svojich vystúpeniach. Bol to hrdina, no. Taká je pravda. Ľudský život sa zdá až príliš krátky nielen na hudobné, tanečné, spevácké umenie, ale najmä na drevorezbárske dielo, ktoré vytvoril William Meško. A ja som tomu Trizuliakovi chodil. A aj predtým som bol rezbar, ale predsi len preto robím tie kríže a tak, lebo on robil takúto sakrálnu tematiku. Potom Kaltman, to bol drevar, tam som chodil. Takže sa to nalepilo na mňa a potom rokmi. A si to tak delím, tú tvorbu na poli, že polovičku robím sakrálnu, to, čo som prežil, a polovičku robím tú zbojnickú hudobnú tematiku. Plastiky, ktoré sa pod jeho rukami rodia v Rovinke pri Bratislave a zachytávajú dušu slovenského národa, ľudia obdivujú v desiatkách krajín a na niekoľkých kontinentoch. Vystavoval na Cypre, stála expozícia je na Floride, 2-metrová socha zdobí budovu Aténskeho parlamentu. Potom jedna je v Paríži, taká 2-metrová. 18 rokov bola v Amerike výstava putovná. Aj v Clevelande som mal výstavu a sa to nainštalovalo a tí Slováci to rozobrali, a plakali, takže to je drevo zo Slovenska. Každého štátu, kde som mal výstavu, mal som ich 73 tých výstav. Z každého štátu mám drievko. Drevo väčšinou osloví majstra už pri prvom kontakte. Toto sú najvzácnejšie dreva, sošky, ktoré som urobil. To je dirigent. A toto je tanečník. Ten materiál bol taký fantastický, že len trebalo to dopracovať, dorobiť, domyslieť. Bolo ich 11, týchto už je len 10. Už jedného chytili. Vilo Meško maľuje obrazy, ale je aj ich zberateľom. Keď sa mi nechce ísť do kostola, tak stačí, keď prídem tu. A tu sa môžem pomodliť. Tu mám všetkých svatých. Toto je z lipy, ktorú som ja urobil. Pri tejto robote nepočúvam hudbu. Rádio nepočúvam, nič, žiadne pesničky. Som zamyslený na tú tvorbu, tak ma to zatiahne do tej doby takej aj tých mladých rokov a tak. A jak to bolo. A ohromne pookrejem, odpočinem si pri tom. Len potom neviem, prečo ma bolí krk, lebo to tak 3-4 hodiny, keď sedím. Ale keď robím, necítim nič. Všetci ľudia si mysleli, že pri tej muzike, pri tom speve, že budem alkoholik a ja som workoholik.